Nazdar, vítaj opäť na mojom YouTube kanáli, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingových videí. Dnes tu mám túto krabicu, kde sa nachádza trailová obuv Salomon S-Lab Genesis druhej generácie. Toto je obuv, ktorú nájdeš na Top4 Runningu už práve v týchto dňoch s tým, že cenovkovo začínajú na 200 €. To, čo hovorím, je vždycky práve tá štartová cena. Ak pozeráš toto video o týždeň, o mesiac, môžu byť už zľavé a či sú zľavé alebo nie sú zľavé, ty nezabudni, že so zľavovým kódom Kopackovo budeš mať tú cenu o niečo nižšiu. Ak ťa zaujímu, dole pod videom bude slovenský link, bude tam aj český link a jedným klikom sa presmeruješ presne na toto, čo teda pomaly rozvalujem. Vyberiem teda jednu z nich, vybral som práve takú čiernu edíciu kombinácii s červenou, takže idem najskôr za vami, ukážem vám, ako vyzerajú a následne si ich tak trošku rozoberieme. Takto ani budeš pozerať práve z tej vonkajšej strany, samozrejme nechýba nápis Salomon. Takto ani budeš pozerať väčšinu času, čiže z hora. Z vnútornej strany nechýba nápis Genesis druhej generácie, podrážka trailového typu a takto vyzerá práve tá oblasť päty. Prvú vec, ktorú vždycky hovorím, je hmotnosť. Tá sa hýbe okolo 272 gramov pri veľkosti UK8, UK9 s tým, že znova, ako z mojich videí viete, ja mám tú nohu väčšiu, takže pri tej UK11 to môže byť tak do 300 gramov. Je to trailová obuv, takže väčšinu čas práve tej hmotnosti zaberá tá podrážka, ktorá je robustná a zabezpečí práve ten najoptimálnejší záber v tom prírodnejšom typu terénu. Ďalej, čo sa týka dropu, ten je 6 mm a miera tlmenia je vysoká. Zvršok je syntetický a nesie názov Matrix. A ak výrobca dobre uvádza, tak práve tá syntetika je tvorená aj z kevlarových vlákien. To znamená, že toto je materiál, ktorý len tak ako tak neroztrhneš. Proste ten materiál by mal vydržať dlhšie ako samotná práve táto bota. Inak ešte k tomu materiálu, okrem toho, že je odolný, tak aj dobre odvetráva nohu. Čo je ďalej dôležité spomenúť je, že nie sú tu žiadne šnúrky. Všetko je riešené systémom Quick Lace. Je to teda šnurovanie na základe práve takéhoto uťahovania, čiže zatiahneš a čo je dôležité, aby ti tie šnúrky tak neplantali, tak vytvorili na jazyku aj priestor, kde vieš práve tú zvyšnú šnúrku vložiť. Takže takto by to nejako vyzeralo. Už keď som aj pri vás, tak vám ukážem to vnútro, ktoré vyzerá takhle. Sú to vankušiky, ktoré starajú o to uchytenie a dodávanie toho komfortu. Zároveň aj jazyk od spodu je taký jemne penový, takže celkovo ten pocit zo samotného nosenia bude veľmi komfortný. Vložka, ktorá je vnútri, je odnímateľná, takže ak používaš vlastné vložky, vieš kľudne použiť vlastnú, s tým, že je dobre anatomicky tvarovaná a aj ona prispieva práve k tomu, že každý tvoj dopad bude o mnoho príjemnejší. Ako som hovoril, tak miera tlmenia je tu vysoká. K tomu tlmeniu dopomáha pena, ktorá pokrýva tú spodnú časť a nesie názov Optifoam. Poďme na tú podrážku. Je to klasická trailová podrážka, sú tu mohutné také záberové výstupky s tým, že aj keď to tak chytáš, tak proste cítiš ten grip, ktorý tu je. Podrážka má grip s názvom Conta Grip a fakt, že ten grip je veľmi cítiť. Čiže je to grip, na ktorý sa vieš maximálne spoľahnúť za každých podmienok. Čo viac k ním povedať, možno ešte na záver, ja som zabudol ukázať oblasť špičky. No, za to sa ospravedlňujem, ale je to tu opäť posilnené, takže ak by si aj niekde zakopol nejaké kamienky, tak proste tá špička je nadstavená tak, aby ťa chránila a chránila aj celkovo model akýmkoľvek poškodením. Takže toto sú Salomony Genesis z druhej generácie. Ak sú otázky, pýtajte sa do komentára, poprípade ak si neviete vybrať, píšte mi na môj Instagramový profil Kopackovo beha. Za mňa všetko, díky a vidíme sa pri ďalších videách. Čus!